Kvôli dezolátnemu stavu bytovky na Hrebendovej 22 až 24 muselo mesto pristúpiť k jej zbúraniu. Miestni obyvatelia rozobrali dom na skelet, čím narušili jeho statiku. K demolácii pristúpil bytový podnik mesta Košice po niekoľkých upozorneniach obyvateľov tohto domu, následnom vyprataní a v zmysle rozhodnutia stavebného úradu. Búracie práce a likvidáciu odpadu vykoná do konca roka na základe zákona o verejnom obstarávaní firma Demonta Košice za takmer 80 000 eur. Dlhodobo prevládá nerešpektovanie pravidiel, neúcta k majetku, neplnenie si svojich povinností, takže museli sme pristúpiť k tomuto stavu, keďže je život ohrozujúci. Väčšina obyvateľov na Hrebendovej 22 až 24 nemala platnú nájomnú zmluvu. Piatim rodinám, ktoré za bývanie platili, mesto ponúkne náhradné bývanie. O optimalizácii počtu mestských častí, ktorou by mesto dokázalo ušetriť milióny eur, sa diskutovalo na verejnom prerokovaní s občanmi začiatkom tohto týždňa na magistráte. Mesto navrhovalo dva základné modely. Prvým bolo zlúčenie veľkých mestských častí a zachovanie historických malých mestských častí. Druhá alternatíva uvažuje o 8 mestských častiach, ktoré by vznikli zlúčením malých s veľkými, ku ktorým priliehajú. Rada starostov v meste Košice sa rozhodla definitívne nepodporiť návrh optimalizácie mestských častí v Košiciach. Trvá na zachovaní doterajšieho počtu 22 mestských častí a následne riešiť kompetencie, ktoré by mali prejsť z mesta Košice na mestské časti. Každý zo starostov dal návrh, ako zredukovať počet mestských častí. Každý z nich, iba málo kto z nich povedal, že nechať 22 mestských častí, ale nakoniec sa uznesli, že 22 mestských častí treba ponechať a treba posilniť ich kompetencie, to znamená, treba ich zabetonovať na ďalšie obdobie. Nakoľko k redukcii mestských častí nedošlo a touto redukciou sa dalo ušetriť 2 milióny eur ročne, tieto 2 milióny eur ušetríme na platoch poslancov, na prevádzke 22 úradov, aj na prevádzke mesta Košice a aby som teda išiel príkladom, ušetrí sa aj na mojom plate, ktorý v rámci ročného prerokovania požiadam, aby bol daný na základ. V súvislosti s prebiehajúcimi prácami na odstránení havarijného stavu na moste Hlinkova a plánovanými prácami v časti mosta nad komunikáciou Severné nábrežie je do 17. decembra úplne uzatvorená komunikácia v úseku Dopravná Košice-Ťahanovce a medzi mostami Košice-Džungľa. Dôvodom je búranie rýms, odstraňovanie poškodených nosníkov, osadenie nových a betónovanie spojov. Mesto a dodávateľ prác urobí maximum pre skrátenie termínu uzávery, bude to však závisieť od priebehu prác a vývoja počasia. Dopravný podnik mesta Košice počas výluky trolejbusov zabezpečuje náhradnú dopravu.